Eva Matejková, Elena Podzámska, Miroslav Trnavský, Peter Šimun, Ivan Šandor, Petra Vajdová, Helena Geregová, Pavel Višňovský, Emanuel Hasson a ďalší. Scenár, kamera, hudba, produkcia, réžia. Pozor, Felipe, lebo nás dobehnú. Robím, čo môžem. Tu odboč, Felipe, zbavíme sa ich. Teraz sme ich dostali. Nebuď si taký istý, ešte sa môžu spamätať. Senior, prezreli sme celý dom, ale nič sme nenašli. Určite ich niekto varoval a preto rýchlo zmizli. Mikelo to. Čo sa stalo? Našli ich? Nie. Aspoň nie v tomto dome. Naši práve hlásili, že ušli na nejakom aute. Kto mal byť v tom aute? Valentina Diasová s dieťaťom, Concepcion Felipe. A údajne aj Luis Miguelarisa je s nimi. Naši muži ich prenasledujú a čakajú na príkazy. Čo im mám povedať, Mikelo to? Nech splnia rozkazy Danila Fontanu. V poriadku. Nenechajte ich ujsť. Dostaňte ich a pokiaľ možno živých. Pozor! Luis Miguel, nevystupuj! Zabijú ťa, Luis Miguel! Odhoďte zbraň! S tým nerátaj! Máme príkaz nenechať vás prejsť. Odhoďte zbraň! Nevšímaj si ho, Luis Miguel, je to pasca! Je tu dieťa a dve ženy, nestrieľajte! To ani nespomínaj! Ich to nezaujíma. Nebudem riskovať životy vás všetkých. Ak zahodíte zbraň, nič sa vám nestane. Zbytočne, trepe, nevšímaj si ho! Luis Miguel, skús s ním ešte vyjednávať. Ak ich poslal tvoj otec, je to úplne zbytočné! Akú mám záruku, že sa nám nič nestane? Máte moje slovo. Don Danilo vás chce živých. Klame! Danilo nás už odsúdil na smrť! Musíme už niečo robiť! Pozor, Luis Miguel! Si si istý, že si zasiahol Valentínu Diasovú? Zabil si ju? Nemyslím, že je mŕtva, ale určite som ju trafil. Valentína, vylez zo skrýše, lebo si ťa nájdem. Zdá sa, že ušli. Čo? Vy hlupáci, neschopní kreténi! Ako vám mohla ujsť žena so starenou a deckom? Aby si vedel, otec, pre teba pracujú sami hlupáci. Nemohli sme vedieť, že poznajú tajný tunel. Pravdepodobne ušli tatiaľ. Aký tunel? Tunel, ktorý mal Don Danilo pod pracovňou a viedol na ulicu. Nikto z domu o ňom nevedel. To je hrozné. Tá hlupaňa má viac šťastia ako rozumu. Ale muži z druhej skupiny mi povedali, že ich prenasledujú. A vy dvaja, čo tam postávate? Ste obyčajní darmožráči! Choďte! Choďte hľadať Valentínu Diasovú! Alebo tu chcete zostať dačej? Už aj vypadnite z tohto domu! A ty, Mikeloto, ty sa tu chceš motať alebo postávať ako sprostá socha? Zariaď, aby priviedli Valentínu a nech je to ešte dnes, lebo ak nie, tak to budeš práve ty, kto zdochne ako pes. Je ti to jasné? Choď! T-
ty máš ale šťastie. Ale tentokrát ti to nevyjde. Nepodarí sa ti to. Prisahám. Je v poriadku. Dieťa je v poriadku. Áno, áno, je v poriadku. Ach, Danilo, prečo si taký krutý? Bože môj. Poriadne sa držte. Musíme sa im stratiť. Máme malý náskok. Aby ich šľak trafil. Valentina, si v poriadku. Bože môj, bože môj, bože môj. Veľmi krváca, musíme ísť do nemocnice. Preboha, Valentina. Nie, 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 to nie je možné, to nie je možné. Ak zastavíme, zabijú nás. Držte sa. Myslím, že to vyšlo. Valentina, Valentina, prosím ťa, vyzerá to zle. Okamžite treba niečo urobiť. Musíme zohnať lekára. Musia ju ošetriť, veď môže zomrieť. Už viem, kam by sme mohli ísť. Ani neochutnáš? To som taký zlý kuchár. Myslím, že si lepší právnik. Ale to nie preto. Nedokážem ako si prestať myslieť na to, čo sa asi teraz deje v dome. Maria Luisa, ty nepoznáš Graciu. Ak má Gracia moc, vie byť nebezpečná. A hlavne teraz, keď má oporu v Donovi Danilovi. Hovoríme o potenciálnej vrahyni Maria Luisa. Som si istý, že Gracia je zodpovedná za Giovanninu smrť. Armando, nemohla to byť nehoda? Nie, chcela ju odstrániť Maria Luisa. Ona o tom vedela a dosť sa trápila. V každom prípade viem, že Gracia je zodpovedná za Giovanninu smrť. A keď ju bola schopná zabiť, je schopná čohokoľvek. To ti teda vyšlo, Valentina. Dosiahla si to, čo sa mi nepodarilo. Dala si syna Luisovi Miguelovi. Jasné. Dieťa, čo som čakala, nebolo jeho. Bolo Fernandove. Fernando je teraz už v nebi. V nebi. S mojim synom, ktorého som stratila kvôli tebe, Valentina. Ale prisahám ti, že to tak nenechám. Draho zaplatíš za to, čo si mi spôsobila. A ty čo pozeráš? Ty si to mala horšie. Lebo teba oklamala vlastná dcéra a zaslúžila si si to, ty hlupaňa. A ja som si myslela, že stále žiješ. Úbohá, chorá, nešťastnica. Presne to si ty. Jediné, čo si urobila, je, že si mi vzala všetko, čo som mala. Ale teraz si už mŕtva. Ty si už mŕtva, Elena. Poďme. Tu budeme v bezpečí. Kde to vlastne sme? Bol to podnik jednej priateľky. Teraz tu nie je svetlo. Zaneste tam Valentínu. Musíme hneď volať lekára. Čo najskôr? Ale áno, áno. Dieťa uložte tam. Áno. Tak, tak, miláčik. Áno. Áno, miláčik. Ach, Luis Miguel. Ako to vyzerá? Nereaguje? Valentina. Valentina, počuješ ma? Našiel som sviečky. Budeme mať trochu svetla. Ešte je bezvedomý. Áno. Je na tom zle, Felipe. Musíme zohnať lekára. Nie, nie, nemôžeme odtiaľto vyjsť, Luis Miguel. Je to nebezpečné. Ale viem, kto nám pomôže. Nech je to ktokoľvek, ale musí okamžite prísť. No áno, pravda, že? Ach, Bože môj, Danilo, čo si to urobil? Koho si to dal zabiť? To je hrôza. Valentina, uvidíš, že všetko sa dobre skončí. Musíš vydržať. Fernando je veľmi tvrdá natúra. Ešte stále žije. Vďaka Bohu. Ale jeho život je ohrozený. Bolo to 6 guliek. Prekliatá ženská. Moment, Franky. Haló. Áno. Kto? To nie je možné. Kde ste?
Museli sme sa ukryť na jednom mieste na severe mesta. Ale musíte prísť, Valentina je na tom zle, je zranená. Áno, áno, idem. Franky, musím odísť. Toto sabetu nemôžete Dona Fernanda nechať len tak. Je to veľmi súrne, Franky, je to veľmi súrne. Ale vy to môžete vedieť. Je to súrne, ide o Fernandovú vnučku. No, ale čo je s Valentinou Diasovou? Čo sa deje? Grassini a Danilovi ľudia ju postrelili, je zranená. Musím ju ísť pozrieť. Doktor. Nemôžem strácať čas. Nikto sa nesmie dozvedieť, že Fernando žije. Gracia by mohla niečo podniknúť. Odteraz je Fernando mŕtvy, dobre? Nerobte si starosti. Odo mňa sa to nikto nedozvie. Zaplatíš za to všetko vlastným životom, Gracia Fontanová. To ti prisahám. Maličky ešte pekne spí, je celkom v poriadku. Ako je na tom Luis Miguel? Krvácanie je veľmi silné, nemôžem ho zastaviť. Nesmie zomrieť, pane Bože, veď toľko bojovala. Potrebujem vodu a obvezy, musím jej ošetriť ranu. Felipe, nevieš, či je tu voda? Mala by tu byť. Dobre, budeme ju potrebovať, Felipe. Idem to zistiť, to vieš, už dlhší čas tu nikto nebýva. Mala by tu byť, hádam nejaká kuchyňa. Áno, ja sa zatiaľ pozriem do kúpeľne. Uvidíme, či tam tečie voda. Valentina. Valentina, musíš byť silná, nesmieš sa vzdávať. Valentina. Valentina, počuješ ma? To som ja, Luis Miguel. Ako sa cítiš? Luis Miguel? A čo môj malý? Valentina, pokojne, je v poriadku, malý spí. Concepción je pri ňom. Čo sa mi stalo? Zasiahla ťa guľka, Valentina, ale dostaneš sa z toho. Cítim sa veľmi zle. Kde to sme? Neboj sa, momentálne sme v bezpečí. Valentina, upokoj sa, lekár je už na ceste, bude to v poriadku, uvidíš. Luis Miguel. No tak, nesmieš rozprávať, musíš si šetriť sily, Valentina. Čo ak zomriem? Nie, to ani nehovor, musíš vydržať, Valentina, všetko bude dobré. Vedľa zbytie sa, ktoré na teba čaká, Valentina. Počúvaj ma. Ak sa mi niečo stane, môj syn a ty... Valentina, vydrž, musíš byť silná. Valentina, snaž sa, prosím ťa. Aha, no dobré. Čo má byť toto? Maria Luisa, dáš si kávu? Áno, ďakujem. Veľmi silnú a s cukrom, prosím. Ako rozkážete, kapitán? Ale prečo mi to Luis Miguel nepovedal? Valentina to všetko financuje. Teraz rozumiem, prečo robí to, čo robí. Jasné. Cíti sa byť pod tlakom. Ale... ani všetky peniaze tej ženy nestoja za život Luisa Miguela. Musím rýchlo niečo urobiť. Čo sa stalo? Už ste dostali Valentinu? Ešte nie, senora. Do paroma, ale na čo stále čakáte? Koľko vám to ešte bude trvať? Senora Garcia, máte všetko, čo ste chceli. Otec vám dá vaše dedičstvo. Nemyslím si, že je potrebné prelievať ešte viac krvi. Teraz... tu rozhodujem ja. A ty buď ticho, pretože nie si v tomto dome nič než sluha. Je ti to jasné? Valentina Diasová nemôže zostať nažive, pretože sa môže kedykoľvek vrátiť a znovu pokúsiť zobrať mi to, čo mi patrí. A ja to nedovolím. Choď preč, musím telefonovať. Tak vypadni už! Zmizni odtiaľto! Choď pomôcť chlapom nájsť Valentinu. Rob niečo, len tu nepostávaj ako nejaký druk. Maria Luisa, potrebujem s tebou hovoriť. Počúvam ťa. Postarám sa, aby ti Valentina všetko bez problémov odovzdala. Ale na oplátku sa mi zaručíš, že ostanú nažive Valentina aj Luis Miguel. Vieš, čo ti poviem? Už s nikým nepotrebujem vyjednávať, pretože Valentina Diasová má zrátané minúty. A keď sa to stane, všetko, absolútne všetko, bude patriť mne. Uvedom si, že robíš veľkú chybu, Gracia. Nezískaš nič, keď pripravíš Valentinu o život, ak ti ide len o to. Počúvaj, advokátka, nemáš predstavu, o čo tu ide. Zákony, ktoré vládnu v našich rodinách, nie sú zákony ulice. My si ich vytvárame. Aj ich dodržiavame. A keď budem mať v rukách všetku moc, nikto sa do mňa nebude starať. Ale taká moc ti bude na nič.
ak majetok nebude na tvoje meno. O čom to hovoríš? Valentina prepísala všetok majetok Fontanovcov na meno Luisa Miguela. Mám tie papiere v ruke. Poviem ti to rovno. Nemá to žiadny zmysel. Ja nie som hlúpa. Valentina Diasová zobrala Luisovi Miguelovi všetko, dokonca ho dostala pred súd. To, čo ti hovorím, je pravda. Vieš čo? Príď okamžite ku mne domov. Musíme sa o tom ešte porozprávať. Prečo by Valentina Diasová niečo také robila? Dúfam, že to nie je nejaká pasa. Nečakal som vás. Á, otče, prepáčte, že prichádzame o tomto čase, ale ide o... O čo vám ide? Elena? Áno. Áno, otče, áno. Čo sa jej stalo? Bola ťa pozrieť. Elena tu bola. Videla svoje telo. Sadni si. A upokoj sa to, Bago. Všetko sa uberá správnym smerom. Čo to znamená, otče? Elena sa stretla s Valentinou. Valentina ju uistila, že sa už nechce vrátiť. Teraz už konečne bude žiť v pokoji. Ako to vyzerá? Veľmi zle. Rana sa úplne zavrela. Guľka musí byť hlboko v tele a má veľmi silné vnútorné krvácanie. Treba ju previesť do nemocnice a okamžite operovať. Ach, nie, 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 nie. Odtiaľ to odísť nemôžeme. Tí ľudia môžu byť blízko. Ak vyjdeme, zabijú nás. Ale toto nemusí prežiť. Nie, to nie, doktor. Musíte Valentinu zachrániť. Musíte urobiť, čo sa dá, ale nesmie zomrieť. Už som vám povedal, ako to vyzerá. Tu jej nepomôžem. Nemôžem nič robiť. A čo potrebujete? Najnutnejšie lekárske nástroje a čistejšie prostredie. S týmto prostredím sa nedá pohnúť. Vychádzať nemôžeme. Operovať ju musíte tu. A ešte niečo. Iba jeden z nás môže ísť háňať, čo potrebujete. Kde nájdem ten nástroj? Idem po ne. Nie, nie. Oni môžu strieľať. Viem v tom lepšie chodiť ako ty. Radšej tu zostaň. Idem ja, doktor. Musím ísť, Daja. Neviete, čo potrebujem. Dobre, ale poďme rýchlo. Luis Miguel, daj na ňu pozor. Aj na dieťa a Concepción. Kam si dal svoju zbraň? Vieš, že neviem, asi zostala v aute. Tak si nechaj moju. Nie, nie, nechaj tá. Teraz nie je čas robiť drahoty. Ide o tvoj aj o ich život. Ja mám ďalšiu zbraň v aute, aj tú, čo si tam nechal. Poďme do... Ponáhľajte sa, prosím vás, ponáhľajte sa. Opatrne. Poďme. Ach, Tobago Christmasová, teraz už môžeš byť pokojnejšia, nie? Otec Kumbaya povedal, že všetko sa čoskoro skončí pre senioru Elenu. Ale povedal aj to, drahý, že ešte musíme byť veľmi trpezliví. Vieš si predstaviť, aké to bude chovito? A nie, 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 nechcem si nič také predstavovať. Som už veľmi unavený, Tobago Christmasová. Veď zajtra bude nový deň. Dobre s Bohom! Oh, Bože môj, ako sa asi cíti Eleny, tá chudiarka malá. Keby som tak mohla teraz byť s ňou, ale... Ale ak pôjdem zase preč, chovy, to ma zabije. Haló? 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 Kto je tam? S kým hovorím? Haló? Bože môj, to bol Gracín hlas. Čo tam tá žena robí? Idem sa pomodliť za Elenitu. To je to jediné, čo teraz pre ňu môžem urobiť. Ach, Bože, len ju neopúšťaj. Ach, Bože môj, ona stráca veľa krvi. Prineste mi z vody Concepción. Áno, áno, už idem. Ach, Pane Bože, čo sa to deje? Musíš to vydržať, Valentina. Nemôžeš zomrieť, musíš byť veľmi silná. Prosím ťa, o chvíľu príde lekár. Valentina, prosím ťa, vydrž to. Už ju nesiem, je teplá. Položte ju sem. Našla som aj kúsky látky na obvesy. Dobre, o chvíľu sa nám zídu. A Mali, čo je? Ešte spí, úbožiatko drahé. Je to hrozné, keď si predstavím, že môže prísť o matku. Nie, Valentina nemôže zomrieť, Concepción. Však nie, ona sa zachráni. Sľubuješ mi to, Luis Miguel? To viete, urobím, čo sa dá. Ach, Bože dobrý, chúďatko moje, všetko, za čo bojovala, sa dnes v noci v jednom momente zrútilo. Gracína a Danilova nenávisť zničila jej krásne sny. Nesmieme sa vzdávať, Concepción. Ach, Luis Miguel, prežila som vyše 40 rokov po boku toho muža a viem, že mu nemôžeme uniknúť. To nie je pravda, Concepción. Nijaká nenávisť nás nemôže premôcť. Je zaslepený. Jeho srdce stvrdlo, chce všetko iba ničiť, zabíjať. A Gracia je zmija. Je to zvrátená žena. A takej dvojici
sa nemáme šancu ubrániť. Nie, Concepcio. S nami si tí dvaja neporadia. Teraz sme spolu a musíme bojovať. Valentína sa uzdraví a nikto, nikto nás neporazí. Ani Danilo, ani Gracia. Concepcion, prežili sme hrozné chvíle. Som si istý, že tentokrát sa dostaneme ďalej. Tak, upokojte sa, no tak. Tuto máme. Presne tak, ako si chcela. Veľmi silná a... Maria Luisa? Odišla len tak bez slova. Možno zbadala tie dokumenty. A preto tak zrazu odišla. Pane Bože. Dúfam, že ich nevidela. Lebo to by potom bola Valentina odhalená. Idem navštíviť Graciu Fontanovú. Bohužiaľ, to nie je možné. Teraz som s ňou hovorila, čaká ma. Tak ma nechajte prejsť a schovajte tie zbrane. Prezriu môže byť ozbrojená. Čože? Čo si to dovolujete? Dobre, dobre, to by už stačilo. Nechajte ju vojsť. Si veľmi neopatrná, Maria Luisa. Mohli ťa zabiť, majú prísny zákaz púšťať sem niekoho neznámeho. Mohla si im oznámiť, že čakáš návštevu. Nebola som si istá, či prídeš, a už vôbec nie teraz. Ale vidím, že tvoja láska k Luisovi Miguelovi je naozaj veľká. To ma veľmi potešilo. Poznávam ťa stále lepšie. Ideme? Ale áno. Takže vitaj v mojom dome. No tak, ako si strávila prvý deň v práčovni? No ako? Musela som pracovať ako otrok. Doteraz som nikdy neumila ani taniera. Dobre. Pozri sa, aké mám teraz ruky. Dobre, Sandra. Nesťažuj sa. Dnes bol ťažký deň. Prala sa posteľ na bielizeň, ale zajtra sa iba zbierajú šaty. Bude to ľahšie. A onedlho sa konečne dostaneme z tohto pekla. Áno, praním bielizne sa odtiaľto dostanem. Stále ešte dosť dobre nerozumiem, aký to malo zmysel prosiť Olgu, aby ma dostala do práčovne. Nerozumiem tomu. Preboha, čo je to s tebou, Sandra? Chceš teraz cúvnuť? Tak to ti nemôžem povedať o svojom pláne. Ale ja o tom pláne chcem vedieť. Alebo si myslíš, že chcem do smrti pracovať v práčovni? Nie. V každom prípade teraz ti ho nemôžem povedať. Musíme byť opatrné. Prosím ťa, Chiména, nevykrúcaj sa. Povedz mi konečne, vysvetli mi, čo by sme mali robiť. Nechcem tu zostávať dlhšie, ako je nutné. Musím si s Graciou Fontanovou vybaviť svoje účty. To, čo si mi povedala do telefónu, nedáva zmysel. Valentína nemohla prepísať všetko na Luisa Miguela. O čo ti ide? Prečo sa ma snažíš o tom presvedčiť? Chcem sa iba vyhnúť nedorozumeniam, Gracia. Nezískaš nič z toho, o čo sa usiluješ. Práve som videla tie papiere a som si 100% istá tým, čo hovorím. Valentína odkázala všetko Luisovi Miguelovi. Všetko. Nemám nejaký dôvod veriť ti. Nedáva to žiadny zmysel. Samozrejme, že to dáva zmysel. Bola to jediná možnosť, aby si nič nededila. Aby už šľak trafil. O čo tej suke ide? Najprv mu všetko zobrala a teraz to znovu napísala na ňo. O čo jej ide do frasa? Okrem toho, Luis Miguel jej dal najavo, že sa v ňom zmýlila. Vrátil jej syna. To hovoríš len tak pokojne? Tá žena sa ti snaží prebrať chlapa a ty vôbec nič nepodnikneš? Veď preto som tu, Gracia. Tvoj otec prikázal zabiť Luisa Miguela. Hľadali ho v mojom byte. A pokúšali sa ho zavraždiť. A jeho muži pracujú aj pre teba. Chcem, aby si ma ubezpečila, že sa mu nič nestane. Vieš, že si veľmi hlúpa, Maria Luisa? Na čo ti bude, že z toho vidia Luis Miguel živý a zdravý a potom bude aj tak utekať za Valentínou? To sa uvidí. Prečo, ha? Čo chceš robiť? Vôbec nie je dôležité, čo urobím ja, rozumieš? Ale čo urobíš ty, Gracia? Ak by Luis Miguel a Valentína zomreli, nezostane ti nič. Valentína je potvora! Ahoj, braček. Ako to ide, si v poriadku? Podarilo sa nám ujsť z domu, ale Valentína je zranená. Nie, nemôžeme ju odviesť do nemocnice, lebo nás prenasledujú. Dobre, povedz mi, kde si a hneď som tam. Čo potrebuješ? Nie, Armando, bude lepšie, ak nič nevieš. Hneď príde lekár.
A u vás ako? Ako sa má moja dcéra, Mariangel? Tu je všetko v poriadku, nerob si starosti. Malá o ničom nevie. Nemám zavolať na políciu. Ale prosím ťa, na čo by to bolo dobré? Veď ani nevieme, koho tam majú fontanovci kúpeného. Budú poslúchať Grasine rozkazy. Povedz Marie Luise a Mariangel, že som v poriadku. Ale samozrejme, urobím to. Hej, Armando, a ešte niečo. Nehovorím, že Valentína je zranená a nechcem, aby si robili starosti. Nemusíš sa trápiť. A prosím ťa, dávaj si pozor. Počúvni ma. Čau. Postarám sa, aby Valentína dala všetky veci do poriadku, ale ty musíš zastaviť túto vlnu násilia a musíš mi zaručiť, že sa nikomu z nich nič nestane. Kto vie? Možno je už neskoro. Čo tým chceš povedať? Možno, že v tejto chvíli je už Valentína mŕtva. Zranili ju, keď odtiaľto utekali. Teraz ju hľadajú po celom meste. A Luis Miguel? Čo je s Luisom Miguelom? Neviem, a je mi to jedno! Čo na tom záleží? Možno aj on je mŕtvý. Ako môžeš takto hovoriť, Gracia? Ty to nerozumieš? Ak je Valentína Diasová mŕtva, tak sa v tejto chvíli zo mňa smeje. Musíš tomu zabraniť, Gracia. Ešte je čas to zastaviť. Uvedom si to. Ja ťa uisťujem, že ak sú v poriadku, všetok svoj majetok dostaneš naspäť. Sľubujem ti to. To je pekné, ale... ja v tejto chvíli neviem, či Valentína Diasová žije. Ale môžem ti odporučiť jedno. Ak nedodržíš svoje slovo, ak je to iba pasca, ten, kto mi za to zaplatí, budeš práve ty, rozumieš? Preto potrebujeme tvoju pomoc. Grassini a Fontanovi ľudia nás obklúčili. Franky, musíš nám pomôcť, pošli nám pár chlapov. Veľmi ľutujem, Felipe, ale už nejakých nemám. Boli zajatí alebo zavraždení mužmi, ktorí spáchali atentát na Danila. Nechal som ich v tom, že Don Fernando je mŕtvý, aby som ho zachránil. Všetci ostatní utiekli. Jediný, kto zostal, som ja, Felipe, ja! Ako sa má Fernando? No už odkedy ho operovali, nereaguje. Ale Don Fernando je silný muž. Viem, že sa len tak ľahko smrti nepoddá. Ak sa dozvedia, že je nažive, vyrukuje na vás celá armáda. Ja viem, Felipe. Preto sa nikto nesmie dozvedieť, že Don Fernando žije. Nikto. Vieš to iba ty. Felipe, dúfam, že ho nepôjdeš udať. Oh, Franky, prosím ťa, o čom to hovoríš? Samozrejme, že mi ani nenapadne nikomu nič povedať. Veľmi ľutujem, Felipe, ale nemôžem nič urobiť pre vnúčku Dona Fernanda. Všetci sme v rukách Dona Daniela Fontanu a jeho dcery, tej bláznivej strigy Gracie. Takže musíte si sami pomôcť, ako najlepšie viete. A s políciou nemôžeme počítať. Don Danilo Fontana ich má pod kontrolou. A. Ako doktor? Myslím, že s tým, čo tu mám, môžem Valentínu operovať. Tak poďme. Valentína nepočká. Čo? S Bohom, Franky. Takže taká je situácia, Don Danilo. Ale pri všetkej úcte, senor, Gracia nie je úplne v poriadku. Gracia bola predsa vždy taká, Mikelo, to nerob si starosti. Ty si ju bohužiaľ nikdy poriadne nepoznal, ale v podstate zdedila do bodky moju povahu. Dobre, senor. Vy viete, že Doňa Gracia je už v dome. A Valentínu sme stratili. Do pekla! Hoci jeden z mojich mužov ju poranil, senor. Dobre. Dúfam len, že smrteľne. Keď nás nebudú Valerugovci otravovať, my Fontanovci všetko ovládneme. Ak zomrie Fernando a jeho vnučka Valentína, nič nám už potom nebude stáť v ceste. Konečne budeme neohroziteľní. Nikto nás nebude tlačiť v múru. Nikto! Všetko mi vzali. Takmer som musela utekať z vlastného domu. No teraz je to už celkom inak. A nikto mi nevezme, čo mi patrí. Tuto pod srdcom je moje dieťa. A nikto sa ho nesmie dotknúť. Ani on nie. Inak zle pochodí, rozumieš? Ty si žiarlivý? Strážim si, čo je moje. Strážiš si, čo je tvoje? Ty si ma urobil nešťastnou, Fernando.
Pripravil si ma o všetko a nechal si ma tu úplne samú. Čo si mám počať? Čo tu mám teraz robiť, Fernando? Keď som taká opustená, tak veľmi mi chýbaš, Fernando. Zdá sa, že tu nikto nie je. Vôbec sa mi to nepáči, Fanny. Ani mne nie, ale nedá sa nič robiť. Tu ide o život. Ideme. Pošli dnu. Myslím, že ich máme. Musíme byť silní, Mariate. A Dorasi, on by nechcel, aby sme boli smutní. Povedz mi, prečo musela moja dcéra umrieť taká mladá, Sebastián? Veď mala celý život pred sebou. Ty vieš, že naša dcéra veľmi trpela. No nebolo to zbytočné. Svoje posledné dni prežila v šťastí. Podarilo sa jej pomeriť tých dvoch chlapcov. To je nespravodlivé. Nemohla byť veľmi šťastná. Lebo nemala čas vychutnať si Paquitovú lásku. Zabránila jej v tom hrozná choroba. A tak nesmieš uvažovať, Mariate. A Drasion bola svojím spôsobom šťastná. Lebo pomáhala iným. A Agaj nebola... Teraz určite bude. Stále sa z toho ešte nemôžem spamätať. Toľko hrôzy. Nešťastie a násilia. Ako by na nás... dopadla nejaká kliatba. Valentína stratila pamäť. Potom som musel robiť pre Fernanda Valeruga. A teraz ešte to peklo za Dorasion. Ona tu už nie je. A môj život sa tým skončil, Brenda. Tak nehovor, Paquito. Ty predsa žiješ a musíš ísť ďalej. Aj keby si nechcel, musíš to urobiť pre ňu. Prepáčte. Som z pohrebnej služby a prišiel som po telo nebohej Adorasion. Prišli z pohrebnej služby po Adorasion. Nie! Nie, moju dceru, nie! Upokoj sa, moja, len pokoj. Musíš byť silná, veľmi silná. Upokoj sa. Paquito. Povedz im, nech vojdu. No. Preboha, doktor, urobte všetko, čo len bude možné. Robím, čo je v mojich silách, ale vidíte, že tu nie sú vhodné podmienky. To vieme, ale nemáme inú možnosť. Čo potrebujete? Vodu. Potrebujem viac. Bež po ňu, nechala som ju zomrieť. Čo ešte? Plachty a uteráky. Uteráky a plachty sú tam. Ja prinesiem vodu. Hne to bude. Potrebovala by krv. Stratila je príliš veľa. Môžem jej dať svoju, som darca. Výborné. Teraz ju pripravím na operáciu. Nerozumel som. Na operáciu. A vás poprosím, aby ste odišli. Všetci chod seba. Nie, nie, ja zostanem. Nie. Ideme. Koncepcion, všetci, prosím. Nie. Ideme. Nie. Šéfe, máme Felipeho Rangela. Čakáme na vaše rozkazy. Kde je? V jednom dome. Čo máme robiť? Zatiaľ nič. Ak sa pohnú, budete ich sledovať. A dáte mi vedieť. Alebo nie. Čakajte na mňa. V poriadku, Michelotto. Ďakujem, že si tak bez slova odišla a nechala ma tu čakať. Káva už dávno vychladla. Spomenula som si, že mi Michelottovi ľudia úplne rozbili dvere. Zašla som tam, či tam hádam, nečaká Luis Miguel. No a zbalila som si pár osobných vecí. Vieš o ňom niečo? Áno, volal, že sa im podarilo utiecť. A nikoho nezranili? Nezranili, nie, nie, asi nikoho. Všetci sú v poriadku. No a kde je Luis Miguel? Musím s ním hovoriť. No, to neviem. Nechcel mi to povedať. Pochop to. Situácia je veľmi vážna. Prenasledujú ich. Armando, mám právo vedieť, kde je teraz Luis Miguel. Bohužiaľ, v tom ti nepomôžem. Nechcel mi to povedať, Maria Luisa. Aj tak si myslím, že mi niečo tajíš. A vieš čo?
Na chvíľu som uverila, že sme dokonca priatelia. Povedz mi niečo. Ty si videla tie dokumenty, čo mám na písacom stole však. A práve preto si bez slova odišla. Prečo sa na to pýtaš? Je v tých dokumentoch, hádam, niečo, čo nesmiem vidieť? Povedzte mi pravdu, ako je na tom. Je dosť slabá. Dúfam, že to prežije. Prosím vás, doktor, zachráňte ju. Pokúsim sa. Hádam, jej pomôže vaša krv. Všeličo sa v živote stáva, veď to viete. Ona mi tiež zachránila život. Čo sa deje, prečo nezačínate? Nemôžem nájsť jeden nástroj, som si istý, že som ho bral. Určite zostal v aute. Felipe! Áno. Felipe, prosím vás, v aute som nechal jeden nástroj v takej čiernej škatulke. Prineste mi ho, prosím Hneď vás. To bude. Zatiaľ si ju pripravíme, pomôžete mi. Áno, senor. Hneď tam za nimi idem. Ale chcem vás o niečo požiadať, senor. Čo chceš, Michelotto? Aby ste to celé nechali na mňa. Treba zvoliť celkom iný postup. Inú formu. Chceš tým povedať, že hádam, nevediem akciu úplne správnym spôsobom? Pri všetkej úcte, senor, nemyslím si, že treba likvidovať Valentinu a všetkých ostatných okolo nej. Doňa Gracia už sedí vo svojom dome a má všetku moc. Nie je nutné prelievať ďalšiu krv, Don Danilo. Ako si nám mekneš, Michelotto. A to sa mi vôbec nepáči, hlavne ak ide o moju pravú ruku. Don Danilo, my nie sme vrahovia, my sme predsa obchodníci. Nezabíjame len tak z rozmaru, iba v krajnom prípade, ak je to naozaj nevyhnutné. Tak ti vravím, že toto je môj ďalší obchod. Valentina Diasová je veľká podlžnosť medzi Valerugovcami a Fontanovcami. Takže neprijímam nejaké tvoje dôvody. Zabij ich. Prepáčte, senor. Chvála Bohu, že si už tu, Felipe. Našiel si to, čo potrebuje doktor? Áno, odneste mu to, prosím vás. Áno, áno. Čo sa deje? Čo robíš? Tí ľudia, čo nás prenasledovali, sú dole pred domom. Odneste to doktorovi a potom pohľadajte bezpečné miesto pre malého. Áno. Môžu začať hocikedy strieľať. Ach, Bože môj! Strašte dobre, Dona Danila. Nespíte. Nemôžeme si dovoliť žiaden ďalší atentát. Áno, senior. Zostaň tu. Idem tam sám. Musíte dávať veľký pozor na chlapcov. Ešte im nemožno dôverovať. Takže strážte celý dom a hlavne Dona Danila. Šéfe, dovolte mi ísť s vami. Nie. Ja sám to pre neho urobím. Je to moja povinnosť. Dostanem ťa z tohto domu. Alebo ťa hneď zabijem. Prekliatý kocúr! Znovu ťa zabijem! Kocúrik! Mačička! Kocúrik! Musíš vydržať. Prosím ťa, otec, vydrž. Prisahaj mi, Michelotto, že vždy budeš tak ako ja chrániť na každom kroku a až do posledného dychu Danila Fontánu. Až do posledného. Dobre. Prisahám ti.
Prisahám, že budem Dona Varela chrániť do posledného dychu. Do posledného dychu. Počúvaj ma dobre, aby si pochopil, ako beží život. Chcel by si mať moc? Áno, patrón. Výborne, mám rád ambicióznych ľudí. Dosiahnuť moc je veľmi ľahké. Ťažké je udržať si ju. Človek musí mať postreh a musí vedieť eliminovať krysy. Chcel by si zaujať miesto, ktoré dnes v tejto rodine patrí Mikelotovi? Jasné, že áno, patron. Tak mu ju vezmi. Vezmi tú moc Mikelotovi a bude tvoja. Ale musíš to urobiť hneď teraz. Felipe ich videl na vlastné oči, vedia už, že sme tu. Neviem, či sa mi to podarí. Pod týmto tlakom nezastavím ani krvácanie a o operácii ani nehovorím. Vy si vôbec nevšímajte, čo sa deje tam vonku. Vašim jediným problémom je Valentina. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobilo štúdio Artefakt.